Vítajte, milé deti. Pohodlne si sadnite, alebo ak chcete, môžete si aj ľahnúť. Pokúsime sa spoločne uvoľniť vaše telíčko, ktoré je po celom dni isto unavené. Pomaličky zavrite svoje očká a v mysli si predstavte, aký bol váš dnešný deň. Isto ste toho veľa zažili. Skúste pomaličky tieto myšlienky uvoľniť. Pustite ich preč, aby ste sa mohli lepšie sústrediť na náš dnešný príbeh. Uvoľnite si svoje telo. Najprv ruky, brúško a nakoniec nožičky. Uvoľníme aj pusinku, a to tak, že jazyčkom sa pokúste dotknúť znútra horných zúbkov. Bradu pomaličky uvoľnite tak, aby sa vám zúbky nedotýkali. Hotovo? Dnes si rozpovieme príbeh o sile priateľstva. Hlavným hrdinom príbehu je chlapec menom Alan. Alan bol veselý 10-ročný chlapec. Jeho najväčšou záľubou bolo sledovanie nočnej oblohy plnej žiarivých hviezd. Zo záhradky domu, v ktorom býval, mal na neho vždy krásny výhľad. Avšak za dedinou mal Alan svoje obľúbené miesto. Starý drevený most, ktorý viedol ponad rieku. Most bol opustený a keď po ňom prechádzal, vydával vrzgajúce zvuky. Niekedy mal strach, aby sa pod ním most neprepadol. Nedokázal však odolať tichu a tajomnú, ktoré vždy pociťoval, keď na ňom sedával. Mal odtiaľ najkrajšie výhľady na hviezdy, ktoré tak veľmi miloval. V jeden večer, keď na nebo dopadla noc a všetko sa zahalilo do tmy, si Alan všimol niečo zvláštne. Na nočnej oblohe uvidel hviezdu, ktorá žiarila omnoho viac ako iné hviezdy. Bolo to čarovné. Alan mal na chvíľu pocit, ako by mu hviezda chcela niečo povedať. Pozeral na ňu v nemom úžase. Jej žiara bola stále silnejšia. Ahoj, prihovoril sa jej nesmelo. Volám sa Alan. Prečo takto žiariš? Chceš mi tým niečo povedať? Vyzvedal. Hviezda zasvietila ešte jasnejšie a na most dopadol lúč jej jemného trblietavého svetla. Svetlo sa začalo tiahnuť po moste, ako by ukazovalo Alanovi cestu, po ktorej má kráčať. Premohol ho zvláštny a zároveň príjemný pocit. Je to znamenie? Pýtal sa v duchu sám seba. Aj keď sa trocha bál, jeho zvedavosť bola silnejšia. Opatrne vykročil po moste a sledoval cestu, ktorú mu ukazovala hviezda svojim lúčom. Keď kráčal po trblietavom chodníku za týmto hviezdnym svetlom, všimol si, že most sa začína meniť. Už to nebol starý, rozpadávajúci sa drevený most. Dosky pod jeho nohami boli teraz hladké a žiarili, ako by boli vyrobené zo zlata. Rieka pod mostom sa trblietala, ako by do nej niekto vysypal tisícky diamantov. Alan sa na chvíľu zastavil a pozrel sa okolo seba. Vo vzduchu znela jemná melódia, ktorá bola veľmi príjemná a upokojujúca. Bol to zvláštny a nádherný pocit. Ako by sa ocitol v sne.
V tom si na konci mosta všimol niečo zvláštne. Objavila sa pred ním veľká otvorená brána. Pomaličky a nesmelo k nej podišiel a pozrel sa, čo sa ukrýva za jej dverami. Zbadal tam svet, aký doteraz ešte nevidel. Stromy tam mali listy, ktoré žiarili ako malé lampičky a zem bola posiata kvetmi, ktoré sa trblietali pod jasným svetlom hviezd. Vítaj, Alan, ozval sa jemný hlas. Alan sa rýchlo otočil. Stálo za ním dievča približne v jeho veku. Mala krásne dlhé vlasy, ktoré sa trblietali ako nočná obloha plná hviezd a šaty vyrobené z ich svetla. Kto si? Opýtal sa potichu. Snažil sa, aby z jeho hlasu nebolo cítiť strach. Som hviezdica, strážkyňa hviezdneho mosta, po ktorom si práve prešiel, povedala s úsmevom. Tento most nie je obyčajný. Je to most, ktorý spája svety. Tvoj svet snov a svet, kde sny a priateľstvá majú svoju vlastnú energiu. Prečo som tu? Prečo si ma sem zaviedla? Vyzvedal Alan. Si tu, pretože máš vo svojom srdiečku niečo výnimočné, odpovedala hviezdica. Som tu, aby som ti ukázala, akú silu má priateľstvo a ako môžeš pomáhať druhým a pomôcť im naplňať ich sny. Viedla Alana hlbšie do svietiaceho lesa. Stromy okolo nich jemne blikali. Po chvíli prišli k malému jazierku. Toto je jazierko priateľstva, vysvetľovala hviezdica. Keď sa doň pozrieš, ukáže ti, čo je ukryté v tvojom srdci. Má ešte jednu schopnosť. Ak sa do neho hlboko zahľadíš, uvidíš, kto v tvojom okolí potrebuje pomoc. Do tohto jazierka sa nepozeráš iba očami, ale aj svojim srdcom. Alan sa opatrne sklonil nad jazero. Keď sa pozrel na jeho hladinu, uvidel v jej obraze tvár svojho spolužiaka Mateja. Sedel sám na lavičke v škole a smutne pozeral do zeme. Alan sa zamračil. Prečo je tam Matej? A prečo sedí sám a je smutný? Spýtal sa. Matej sa cíti osamelý, odpovedala hviezdica. Nemá žiadnych kamarátov. Veľmi túži po priateľstve, po niekom, s kým sa bude môcť rozprávať, hrať a komu môže prezradiť aj svoje sny a tajomstvá. Skutočný priateľ by mu pomohol premeniť svoj smútok na radosť a už nikdy by sa necítil smutný a sám. Alan si spomenul, že sa vlastne nikdy s Matejom nekamarátili. Chcel mu veľmi pomôcť a ponúknuť mu svoje priateľstvo. Čo mám urobiť? Spýtal sa odhodlane. Ukáž mu, že ti na ňom záleží. Skamaráť sa s ním, odpovedala hviezdica. Niekedy stačí úsmev alebo pozvanie, aby si človek uvedomil, že nie je sám. Alan pochopil, že aj jeho úsmev alebo to, že si k Matejovi prisadne, môžu mať pre neho obrovský význam a zmeniť jeho smutný svet. Po tomto zážitku hviezdica odprevadila Alana späť k bráne. Predtým, než sa vrátiš domov, máš splniť ešte jednu úlohu. Rozžiariť hviezdu, ktorá zoslabla a jej svetlo už nie je také jasné.
ukázala na hviezdu, ktorá bola vysoko na nebi. Bola bledá a sotva viditeľná, úplne sa strácala medzi ostatnými hviezdami. Každá hviezda predstavuje niekoho, kto potrebuje pomoc. Táto hviezda patrí Matejovi, vysvetlila hviezdica. Alan zavrel oči a predstavil si, ako kráča k Matejovi, rozpráva sa s ním a ako ho pozýva hrať futbal s ostatnými. Matej sa usmieval, z jeho tváre bolo cítiť radosť a spokojnosť. Už nebol sám, mal kamarátov. Keď Alan otvoril oči, hviezda sa opäť rozžiarila jasným svetlom. Dokázal si to, tešila sa hviezdica. Keď sa vrátiš domov, nezabudni na Mateja. Ponúkni mu svoje priateľstvo a správ jeho svet krajším a veselším, aby sa už nikdy necítil sám a smutný. Alan sa rozlúčil s hviezdicou. Pamätaj, zašepkala mu. Most tu bude vždy, keď budeš potrebovať pripomenúť, akú silu má priateľstvo. Keď kráčal cez most späť, cítil v srdci radosť. Vedel, že to, čo zažil, si bude pamätať navždy. Každý potrebuje dobrého priateľa a priateľstvo je niekedy viac ako plná izbička hračiek. V nasledujúce ráno si Alan v škole sadol do lavice k Matejovi. Usmial sa a začali sa spolu rozprávať. Matej bol rád, že má nového kamaráta. Zažili spolu veľa pekných chvíľ a dobrodružstiev a už nikdy viac nikto z nich nebol sám. Tak čo, deti? Páčil sa vám tento príbeh? Priateľstvo Alana a Mateja nám ukazuje, že priatelia sú ako most. Spájajú srdcia a prinášajú svetlo tam, kde je tma. Každý z nás môže byť takýmto mostom. Preto nezabudnite, že vaše priateľstvo môže byť veľmi dôležité a vážte si svojich kamarátov.